Stephen King, férové predlženie. Streeter tú tabuľu zazrel len preto, lebo musel zájsť na hranicu a vracať. Teraz vracal často a neraz bez poriadnej výstrahy. Občas ním prebrnkla nevoľnosť, občas pocítil vzadu v ústach kovovú chuť a občas nepocítil nič. Len uk a bolo to vonku. Šup, šup. Šoférovalo sa mu s tým riskantne, ale teraz šoféroval často. Jednak preto, že koncom jesene už nebude môcť a jednak preto, že mal o čom premýšľať. Za volantom sa mu vždy premýšľalo najlepšie. Bol na Harris Avenue Extension, širokej hlavnej ceste, ktorá sa tiahla na 3 km vedľa letiska Derry Country s príslušnými podnikmi, najmä motelmi a skladmi. Vodne tu bývala hustá premávka, pretože cesta spájala západ s východom Dery a slúžila aj letisku, no po večeroch bola takmer opustená. Streeter zašiel na cyklocestičku, z hromádky igelitových vreciek na vedľajšom sedadle zdrapil to vrchné, zaboril doň tvár a prestal zadržiavať. Objavila sa večera. Alebo by sa bola objavila, no nemal otvorené oči. Stačí vidieť jeden obsah žalúdka a máte predstavu o všetkých. Keď sa dáviaca fáza začala, necítil bolesť. Doktor Henderson ho upozornil, že sa to zmení. A za posledný týždeň sa to aj zmenilo. Ešte nie agónia, len rýchly blesk od žalúdka do krku, ako pálenie záhy. Prišiel a odišiel. No, bude to horšie. Aj tomu doktor Henderson oznámil. Zdvihol hlavu od vrecka, otvoril priehradku na rukavice, vyťahol kus drôtika, akým sa uzatvárajú vrecká s chlebom, a zabezpečil ním svoju večeru, kým smrad stihol preniknúť do auta. Pozrel napravo a uvidel prozretelne umiestnený kôš na odpadky s veselou kresbou ušatého psíka a dopísaným odkazom. Havo deri vraví, smeti pekne na miesto. Streeter vystúpil, podišiel k psiemu košu a zbavil sa najnovšieho vývratku svojho zlyhávajúceho tela. Letné slnko v červení zapadalo nad rovnou a momentálne opustenou plochou letiska a tieň pri jeho nohách bol dlhý a groteskne tenký. Ako o 4 mesiace predstihol telo, ako ho už úplne spustošila rakovina, ktorá strítera o nedlho zožerie zaživa. Obrátil sa k autu a zbadal ten nápis na druhej strane cesty. Spočiatku, asi preto, že mal oči stále zaliate slzami, si pomyslel, že tam stojí niečo o predlžovaní vlasov. Potom zažmurkal a zistil, že tabuľa v skutočnosti hlása férové predlženie. Pod tým menším písmom férová cena. Férové predlženie, férová cena. Znelo to dobre a takmer logicky. Na druhej strane cesty bola štrková krajnica a za ňou plot z vlnitého plechu, ktorý ohraničoval pozemok letiska. Počas rušnejších hodín dňa si tam veľa ľudí porozkladalo stánky, pretože zákazníkom sa občas podarilo zastať bez toho, aby im niekto vyliezol na chrbát. Teda, ak odbočili rýchlo a nezabudli použiť blinker. Streeter prežil v tomto malom mainskom meste menom Derry celý život a za tie roky videl, ako tu ľudia z jary predávajú čerstvé výhonky paprade, v lete čerstvo obrané lesné plody a kukuričné klasy a takmer celý rok raky. V období blata sa tu vždy rozložil starý, švihnutý chlap známy ako snehuliak a predával pozbierané haraburdy, ktoré sa v zime stratili a odhalili ich topiaci sa sneh. Pred mnohými rokmi od neho Streeter kúpil slušne vyzerajúcu handrovú bábiku, že ju dá svojej cerke Mary. Vtedy mala dva alebo tri roky. Urobil chybu, lebo povedal Jane, že bábiku má od snehuliaka a ona mu ju kázala vyhodiť. Myslíš, že handrová bábika sa dá vyvariť, aby sme zničili baktérie? Spýtala sa ho. Občas nechápem, ako môže byť taký múdry muž taký sprostý. Nuž rakovina mozgy nediskriminuje. Múdry či sprostý, čo skoro opustí hru a vyzlečie si dres. Tam, kde kedysi svoj tovar vystavoval snehuliak, stál teraz kartársky stolík. Sadlovitý chlapík, čo sedel za stolíkom, sa pred červenými lúčmi klesajúceho slnka chránil veľkým žltým dážnikom, teraz furtácky nahnutým. Streeter minútu postal pred svojím autom, takmer nastúpil. Sadlovitý chlapík si ho nevšímal a podľa všetkého pozeral malý prenosný televízor. No potom ho premohla zvedavosť. Pozrel, či nejdú autá, nešlo ani jedno. O tejto hodine bola cesta prázdna, ako sa dalo predpokladať lebo všetci dochádzajúci zamestnanci už doma hltali večeru a svoj nerakovinový stav brali ako samozrejmosť. A prešiel cez štyri prázdne jazné pruhy. Jeho vycivený tieň, duch budúceho streetera, sa vliekol za ním. Sadlovitý chlapík zdvihol pohľad. Zdravím, ozval sa. Kým vypol televízor, streeter si stihol všimnúť, že pozeral program Inside Edition. Ako sa máme, Neviem ako vy, no mne už bolo aj lepšie, odvetil Streeter. Trochu neskoro na predaj, nie? Po odznení špičky tu už sotva prejde auto. Viete, toto je zadná strana letiska. Vozia ta ďalto len náklady. Pasažieri sú na Witcham Street. Iste, prikývol sadlovitý chlapík. No na nešťastie sa urbanistické plány rozhodli nepustiť malé pouličné stánky, ako je ten môj, na rušnejšiu stranu letiska. Pokrútil hlavou nad nespravodlivosťou sveta. Chcel som o siedmej zavrieť a ísť domov, no mal som pocit, že sa mi ešte pošťastí. Streeter pozrel na stolík, nenašiel nič na predaj, teda okrem televízora, a usmial sa. Ja sotva môžem byť niečím šťastím, pán... George Elvit predstavil sa sadlovitý muž, postavil sa a vystrel rovnako sadlovitú ruku. Streeter mu ňou potriasol. Dave Streeter. A naozaj sa vám so mnou nepošťastí, lebo netuším, čo predávate. A z sa mi zdalo, že ide o predlžovanie vlasov. A chceli by ste si ich predlžiť? Elvid si ho kriticky premeral. Pýtam sa, lebo vidím, že vám rednú. A čo skoro zmiznú? Prikývol Streeter. Chemoterapia. Ach jaj, prepáčte. To nič, hoci vlastne neviem, na čo mi tá chemoterapia môže byť pokrčil plecami. Zadivil sa, aké je ľahké hovoriť také veci cudziemu človeku. Svojim deťom to napríklad nepovedal, hoci Janet to samozrejme vedela. Malá šanca? spýtal sa Elvid. V hlase mal prostý súcit, nič viac a nič menej. A Streeterovi sa oči zaliali slzami. Plakať pred manželkou sa strašne hambil a spravil to iba dvakrát. Tu pred týmto cudzincom mu to pripadalo normálne. Aj tak si zo zadného vrecka vybral vreckovku a utrel si ňou oči. Na dráhu klesalo malé lietadlo. Na pozadí červeného slnka vyzeralo ako pohyblivý krucifix. Vraj skoro žiadna, vzdychol Streeter. Takže chemoterapia je asi... Čo ja viem? Zdvorilostný pokus? Streeter sa rozosmial. Presne tak. Možno by ste ju mali vymeniť za lepšie analgetika alebo uzavrieť kšeftík so mnou. Ako som už takmer spomenul, nemôžeme obchodovať, kým sa nedozviem, čo predávate. Ach, väčšina ľudí by povedala, že som starý olejkár, vyhlásil s úsmevom Elvid a pohojdal sa na petách. Streeter si s istou fascináciou všimol, že hoci je George Elvid sadlovitý, má rovnako tenký a chorobný tieň ako on. Už asi každý tieň pri západe slnka vyzerá takto, najmä v auguste, keď je koniec dňa dlhý, vleklý a akoby nie celkom príjemný. Nevidím žiadne fľaštičky, obzeral sa Streeter. Elvid spojil prsty na stole a naklonil sa na dne. Odrazu sa tváril veľmi vážne. Predlžujem. Aha, takže preto ste tu, na ceste, ktorá je len predlžením inej. Takto som o tom nikdy nevúvažoval, no máte pravdu, hoci občas je cigara len cigara a náhoda len náhoda. Každý chce predlženie, pán Streeter. Mladej žene, čo miluje nákupy, ponúknem predlženie bezúročnej lehoty na kreditke. Mužovi s malým penisom... Viete, gény bývajú kruté. Ponúknem predlženie vtáka. Streetera tá otvorenosť, ba drzosť udivila a pobavila. Prvý raz za mesiac, čo uplynul od diagnózy, Zabudol, že trpí agresívnou a extrémne rýchlou formou rakoviny. Robíte si psinu. Ach, ja som veľký vtipkár, ale niekedy ide o kšeft. Umožnil som desiatkam chlapov predlženie vtáka. A začas ma v Arizone poznali pod prezývkou El Pene Grande. Toto je čistá pravda, no našťastie pre mňa nežiadam ani nečakám, že mi uveríte. Nízky muži sa často potrebujú predlžiť, tak povediac celý. A keby ste chceli viac vlasov, pán Streeter, ochotne by som vám ich predal. A mohol by muž s veľkým nosom, napríklad ako Jimmy Durant, dostať menší? Elvid s úsmevom pokrútil hlavou. Tak teraz žartujete vy? Odpovedz nie, nie. Ak potrebujete skrátenie, musíte ísť inám. Ja sa špecializujem na predlžovanie a je to naskrze americký produkt. Zamilovaným som predal predlženia lásky, ktoré sa nazýva aj odvar, skrachovaným som predal predlženie splatnosti úverov, tých je v dnešnom stave ekonomiky dosť. Ľuďom, ktorých kvária termíny, som predával predlženie termínov, a raz som predal aj predlženie zraku Dobrákovi, ktorý sa chcel stať vojenským pilotom, no vedel, že neprejde cez zrakové testy. Streeter sa usmieval. Streeter sa bavil. Ešte nedávno by bol prisahal, že zábava je mimo jeho ligu. Ale život prináša samé prekvapenia. Elvid sa tiež usmieval, ako by si rozprávali vynikajúci vtip. A raz pochválil sa, som dodal predlženie reality istému výtvarníkovi, veľmi talentovanému maliarovi, ktorému hrozila paranoidná schizofrénia. Ale to bolo drahé. Koľko to stálo, ak sa smiem spýtať? Jeden jeho obraz, ktorý teraz krášli stenu môjho domova, Poznali by ste meno toho muža, bol to slávny talianský renesančný umelec. A ak ste mali na vysokej aspoň bokom seminár o dejinách umenia, určite ste ho preberali. Streeter sa stále usmieval, ale okrok cúvol, len pre istotu. Prijal skutočnosť, že umrie, ale to neznamená, že chce umrieť dnes rukou čudáka, ktorý možno ušiel z ústavu pre duševne chorých zločincov Juniper Hill v meste Augusta. Ale čo to vravíte? Že ste, čo ja viem, nesmrtelný? Rozhodne značne dlhoveký, vyhlásil Elvid. A to nás privádza k otázke, čo môžem urobiť pre vás. Vy by ste zrejme chceli predlženie života. A to asi nejde, čo? Spýtal sa Streeter. V duchu počítal vzdialenosť gautu a ako rýchlo sa doň dostane. Samozrejme, že ide, ale nie je zadarmo. Streeter, ktorý mal pred sebou celé turnaje v Scrabble, si už v duchu predstavil písmena Elvidovho mena na tehličkách a popresúval ich. Devil. Diabol. Za peniaze? Alebo hovoríme o mojej duši? Elvid mávol rukou a zároveň furtácky zagúľal očami. Ako sa vraví, dušu by som nespoznal, ani keby ma uhryzla do sedacieho svalu. Nie, odpoveď nie, ako obyčajne peniaze. 15% z vášho príjmu za ďalších 15 rokov by mohlo stačiť. Môžete to považovať za odmenu pre agenta. O toľko by ste mi predlžili život? Streeter s ľutostivou chtivosťou zvažoval predstavu 15 rokov. Pripadalo mu to ako nesmierne dlhé obdobie, najmä keď ho porovnal s tým, čo ho v skutočnosti čakalo. 6 mesiacov vracania, stúpajúcej bolesti, kóma a smrť a nekrológ, v ktorom sa nepochybne vyskytne slovné spojenie po dlhom a statočnom boji s rakovinou. Lári ako sa hovorí. Elvid zdvihol ruky na úroveň pliec. To rozšafné gesto malo zrejme vyjadrovať. Kto vie? Možno aj 20. Neviem to najisto. Toto nie je atómová fyzika. Ale ak očakávate nesmrteľnosť, tak na ňu zabudnite. Predávam len férové predlženie. Viac spraviť nemôžem. Mne to stačí, rozhodol sa Streeter. Chlapík ho rozveselil a ak potreboval spoločníka v žarte, bol mu ochotný vyhovieť. Teda do istej miery. Stále s úsmevom vystrel ruku ponad kartový stolík. 15%, 15 rokov. Hoci vás musím upozorniť, že za 15% splatu asistenta menežéra banky si Rolls Royce nekúpite. Možno ešte nejaké krpaté geo, ale aj to ale to nie je všetko, prerušil ho Elvid. No, samozrejme, vzdychol Streeter a stiahol ruku. Pán Elvid, rád by som si s vami pohovoril. Spríjemnili ste mi večer, čo som už pokladal za nemožné. A len dúfam, že si vaše mentálne problémy vyriešiť. Ticho, hlupák, zavelil Elvid a hoci sa stále usmieval, už nepôsobil ani trochu príjemne. Odrazu vyzeral vyšší, aspoň o 10 cm a menej sadlovitý. To robí svetlo, pomyslel si Streeter. Svetlo je pri západe slnka klamlivé. A nechutný pach, čo si zrazu všimol, asi nebolo nič iné, len zhorený letecký benzín, čo sem za plot z vlnitého plechu zavial bludný vetrík. Dalo sa to takto vysvetliť. No aj tak poslúchol a čušal. Prečo muž alebo žena potrebuje predlženie? Už ste si položili tú otázku, Položil som si ju, ako inak? Trochu drsne ocekol Streeter. Robím v banke, pán Elbit, v Derry Savings. Ľudia ma stále žiadajú o predlženie splatnosti úveru. Tak potom viete, že ľudia potrebujú predlženie, aby vyrovnali niečo, čo je krátke. Krátku splatnosť, krátkeho vtáka, krátkozrakosť a podobne. Skrátka jasné, vyhlásil Streeter. Hej, lenže aj neexistujúce veci majú svoju váhu. Negatívnu váhu. A to je tá najhoršia. Váha, čo vám spadne z pliec, sa musí pobrať niekam inám. Je to prostá fyzika. Vlastne by sa dalo povedať parafyzika. Streeter si Elvida fascinovane obzeral. Momentálna ilúzia, že ten muž je vyšší a že má v úsmeve priveľa zubov, zmizla. Je to len okrúhly kraťúch, ktorý má zrejme v náprsnej taške zelený preukaz pacienta. Ak nie z Juniper Hillu, tak z Bengorskej kliniky pre duševné zdravie Arkádia. Ak vôbec má náprsnú tašku, rozhodne má mimoriadne dobre vyvinutú orientáciu vo vlastných sebaklamoch a preto je taký fascinujúci. Môžem prejsť k veci, pán Streeter? Prosím vás o to. Musíte tú váhu preniesť. Skrátka a jasne, musíte zašpiniť niekoho iného ak sa má špina zmyť z vás. Aha, naozaj rozumel. Elvid sa vrátil k svojmu posolstvu. A to posolstvo nebolo ani trochu originálne. Lenže nemôžete to spôsobiť hoci komu. Stará známa anonimná obeď bola odskúšaná a vyhlásená za neúčinnú. Musí to byť niekto, koho nenávidíte. Nenávidíte niekoho, pán Streeter. Nemám veľmi v láske Kim Chong-ila, pripustil Streeter. A myslím, že basa je príliš mierne riešenie pre tých sviniarov, čo vyhodili do vzduchu loď vojenského námorníctva Kohl. Ale asi by sa nikdy... Berte to vážne, alebo zmiznite, zasičal Elvid a odrazu znovu vyzeral vyšší. Streeterovi zišlo na um, či to nemôže byť vedľajší účinok liekov, čo mu predpísal doktor. Ak myslíte môj súkromný život, tak nie, niektorých ľudí nemám rád. Napríklad susedka Denbrugová vykladá von smetné nádoby bez vrchnákov. A ak sa zdvihne vietor, všetko svinstvo mi lieta na trávnik. Ak smiem pozmeniť citát nebohého Dina Martina, tak každý občas niekoho nenávidí. Will Rogers povedal, to bol obyčajný luhár s lasom, ktorý nosil klobúk do čela ako chalani, keď sa hrajú na koubojov. Okrem toho, ak naozaj neviete o nikom, koho nenávidíte, nemôžeme sa dohodnúť. Streeter si to obracal v hlave. Pozrel si na topánky a odrazu ticho prehovoril hlasom, ktorý skoro nespoznával. Asi nenávidím Toma Goodhaga. Kto je to? Streeter vzdychol. Môj najlepší kamarát, ešte zo strednej. Chvíľu panovalo ticho, potom sa Elvid huronsky rozrehotal. Vyšiel pred svoj kartový stolík, buchol strítera po chrbte, ruku mal studenú a prsty boli na pohmat skôr dlhé a tenké, než krátke a obalené sadlom. Potom sa vrátil k skladacej stoličke. Zrútil sa na ňu, stále prskal a chechotal sa. Mal červenú tvár a slzy, čo sa mu po nej rinuli, vo svetle zapadajúceho slnka tiež vyzerali červené, ba krvavé. Váš najlepší zo strednej, No to je teda. Elvid viac nezvládol. Striedavo sa chechotal, až sa mu krčovito otriasalo brucho. Brada, zvlášť ostrá v takej bucľatej tvári, sa mu zachvievala a vyvracala k nevinnej, ale temnejúcej letnej oblohe. Napokon sa opanoval. Streeter mu už chcel ponúknuť vreckovku, ale potom si uvedomil, že neznesie, aby sa dotkla pokošky predavača predlžení. Vynikajúce, pán Streeter, Dýchal predavač. Dohodneme sa. Tak to je super, prikývol Streeter a ešte okrok cúvol. Už teraz sa teším zo svojich pridaných 15 rokov, ale parkujem na cyklocestičke a to je dopravný priestupok. Mohol by som dostať pokutu. Na vašom mieste by som sa tým netrápil, mávol rukou Elvit. Ako ste si možno všimli, odkedy sme sa začali jednať, neprešlo to jediné civilné auto – Nehovoriac už o nejakom poskokovi miestnej policie: Verte mi, že keď sa seriózne dohadujem s mužom či so ženou, premávka ma neobťažuje. O to sa už postarám. Streeter sa nepokojne poobzeral. Áno, počul premávku z Wychom Street, autá mierili na Upmile Hill, ale tu dolu bolo Derry úplne pusté. Samozrejme, pripomenul si, premávka tu po pracovnom čase vždy býva riedka. Ale že by vôbec žiadna? Že by zmizla? To sa dá čakať o pol noci, nie o pol 8 večer. Poveďte mi, prečo svojho najlepšieho priateľa nenávidíte, vyzval ho Elvid. Streeter si znovu pripomenul, že hovorí s bláznom. Čokoľvek Elvid niekomu pošepne, budú to len reči blázna. S tou myšlienkou prišiel pocit slobody. Tom bol krajší, už keď sme boli deti. A vyzerá o mnoho, o mnoho lepšie aj teraz. Vyznamenal sa až v troch športoch. Ja som ako tak dobrý len v minigolfe. Nemyslím, že pri minigolfe poskakujú rostlieskavačky, podotkol Elvid. Streeter sa pochmúrne usmial, téma ho už chytila. Tom je bystrý, ale na strednej sa len ulieval. Vôbec nemal ambície študovať na vysokej. Za to, keď mu známkový priemer klesol tak, že to ohrozilo športovanie, spanikáril. A typnite si, komu potom zavolal. Vám, zvolal Elvid. Vám, starému spoľahlivému kamošovi. Vy ste ho doučovali, však. Možno ste mu napísali aj zo pár prác. V každej ste spravili presne také gramatické chyby, aké od neho učiteľia očakávali. Priznávam, bez mučenia. Vlastne, keď sme končili strednú, v tom roku dostal Tom cenu od štátu Maine za športové výsledky. Fungoval som za dvoch študentov. Za Dave'a Streeter'a, aj za Toma Gúdhaga. Hrozné. Viete, čo bolo ešte horšie? Mal som dievča, krásavicu menom Norma Vitenová. Tmavo hnedé vlasy aj oči, bezchybná pleť, krásne výrazné lícne kosti, prsia, čo nevyseli. No jasné, ale aj bez ohľadu na sexepíl, teda nie, že by ste na niekedy nebrali ohľad. Som tú babu miloval. Viete, čo mi urobil Tom? Prebral vám ju. Znúsenie vyhlásil Elvid. Správna odpoveď. Prišli za mnou spolu a pekne na rovinu to priznali, aby mali čisté svedomie. Aké šlachetné. Tvrdili, že proti tomu nič nezmôžu. A že je to láska s veľkým L. Hej, láska ako hurikán. Vraj sa tomu ani jeden nemôže ubrániť. A tak ďalej. Typnem si. Nabúchali ju. Uhádli ste. Streeter si znovu pozeral na topánky a spomínal na istú sukňu, čo Norma nosila v druhej či tretej triede na strednej. Sukňu, čo rafinovane ukazovala len spodničky. Bolo to takmer pred 30 rokmi, no občas si to predstavoval, keď sa s Janet milovali. S Normou sa nemilovali ani raz, teda nie naozaj, nedovolila mu to. Za to pred Tomom Goodhagom stiahla gadky jedna radosť. Pravdepodobne po prvom požiadaní. A nechali ju tak aj s prírastkom. Nie, vzdychol Streeter. Vzal si ju. A potom sa s ňou rozviedol. A ešte predtým ju poriadne stlkol. Ešte horšie. Sú stále spolu. Majú tri decká. Keď sa prechádzajú v besiho parku, zvyčajne sa držia za ruky. Tak to je to najodpornejšie, čo som kedy počul. Horšie to už ani nemôže byť. Ibaže... Elvis sa na streetera prefikane zadíval spod hňatého obočia. Iba ak by ste sa vy ocitli uväznený v ľadovci manželstva bez lásky. To vôbec nie, streetera tá predstava prekvapila. Janet veľmi ľúbim a ona ľúbi mňa. To, ako pri mne stojí, odkedy mi našli rakovinu, je neuveriteľné. Ak vo vesmíre existuje niečo ako harmónia, tak Tom a ja sme si našli správne partnerky, bez debaty. Lenže, lenže, Elvica sa na ňo zadíval s radostným očakávaním. Streeter si uvedomil, že si zarýva nechty do dlaní, ale neuvolnil sa, ešte ich pritisol. Až kým nepocítil jarčeky krvi. Lenže on mi ju prebral do riti. Zožieralo ho to celé roky a cítil sa lepšie, keď to mohol prvý raz vykričať. Veru prebral a človek nikdy neprestane chcieť, čo chce – či už je to pre neho dobré alebo nie. Súhlasíte, pán Streeter? Streeter neodpovedal. Sťažka dýchčal ako človek, ktorý práve prebehol 50 metrov alebo vyšiel z pouličnej šarvátky. Na pôvodne bledých lícach mu zažiarili malé, tvrdé, farebné fliačiky. A to je všetko? Elvid prehovoril láskavým tónom dedinského farára. Nie. Tak to zo seba všetko vysypte. Nech rana nehni sa. Je milionár. Nemal by byť, ale je. Koncom 80 rokov, krátko po tej povodni, čo takmer eliminovala jeho mesto, založil smetiarskú firmu, ale nazval ju odvoz a reciklácia odpadu. Znelo to krajšie, viete. Menej bacilovo. Áno, prišiel ma požiadať o úver a hoci ten návrh všetkým v banke pripadal neistý, ja som ho pretlačil. Viete, prečo som ho pretlačil, Helvit? Samozrejme, lebo je to váš priateľ. Hádajte ešte raz. Lebo ste si mysleli, že padne na ňufák. Tak. Všetky úspory vrazil do štyroch smetiarských vozov a založil dom, aby mohol kúpiť pozemok za hranicou mesta Newport. Tam chcel mať skládku. Tak mávajú gangstry z New Jersey, aby mohli prať peniaze z drog a pobehlíc a mali kam zahrabávať telá. Mne to pripadalo ako bláznivý nápad a už som sa nemohol dočkať, kedy mu ten úver podpíšem. On ma za to miluje ako vlastného brata. Nikdy nezabudne každému porozprávať, ako som za neho v banke bojoval, ako som riskoval vlastné miesto. Dave ma podržal, presne ako na strednej, hovorí. Viete, ako teraz decká v meste tú jeho skládku volajú? Ako? Vrávte. Mount Smetirest. Je obrovská ani by ma neprekvapilo, keby bola radioaktívna. Je pokrytá mačinou, ale vrúbiajú samé tabulky s nápismi Zákaz vstupu a pod peknou zelenou trávičkou je určite celý potkaní Manhattan. Ale stavím sa, že aj tie potkany sú radioaktívne. Zmlkol, lebo si uvedomil, že to vyznieva absurdne. Ale vlastne mu to bolo jedno. Elvid je blázon. Ale čuduj sa svete, napokon sa ako blázon prejavil aj on, Streeter. Minimálne pri téme starého kamaráta. Okrem toho. In rakovina veritas pomyslel si streeter. Takže si to zrekapitulujme povedal Elvid a začal odpočítavať na prstoch, ktoré nemal dlhé, ale krátke, sadlovité a rovnako mierumilovné ako všetko ostatné. Tom Goodhack bol už v detstve krajší ako vy. Mal športové nadanie, o akom ste vy mohli iba snívať. Dievča, ktoré na zadnom sedadle vášho auta držalo svoje hladké biele stehná tesne pri sebe, ich rozťahlo pred Tomom. Vzal si ju. Stále sa ľúbia. A deti majú zrejme v poriadku. Zdravé a krásne, vyplul Streeter. Jednému chystajú svadbu, druhé je na vysokej, tretie na strednej. Ten stredoškolák je kapitánom futbalového mužstva. Došľaká, ako by tatkovi z oka vypadol. Správne, a čerešnička na čokoládovom koktejle je bohatý a vy sa trmácate životom s platom zhruba 60 tisíc za rok. Za ten jeho úver som dostal prémie, zamrmlal streeter, lebo som prejavil víziu. Ale vy ste v skutočnosti chceli povýšenie. Ako to viete? Lebo teraz som podnikateľ, ale kedysi som bol obyčajný zamestnanec. Vyhodili ma, až potom som sa osamostatnil. A bolo toto najlepšie, čo sa mi kedy prihodilo. Viem, ako to býva. Ešte niečo? Rovno to všetko vyklopte. Pije Spotted Hen Microbrew. Nikto v celom deri to snobské pivo nepije. Len on. Len Tom Goodhack, smetiarský kráľ. Nemá náhodou športové auto? Elvid hovoril ticho. Slová balil do hodvábu. Nie, keby ho mal, mohol by som si z neho pred Janet uťahovať, že je v prechode. Ibaže sa vozí v Range Roveri, kurník. Myslím, že ešte niečo by sa našlo, pobadal ho Elvid. A áno, mohli by ste sa mi rovno zdôveriť aj s tým. Nemá rakovinu, takmer zašepkal Streeter. Má 51 rokov, presne ako ja, a je zdravý, do boha, ako kôň. Aj vy, ozval sa Elvid. Čože? Už sa stalo, pán Streeter. Alebo keďže som vás vyliečil z rakoviny, pri najmenšom dočasne, smiem vás volať Dave? Ste mimoriadný blázon. Nie bez obdivu vyhlásil Streeter. Kdeže, pane, rozum mám jasný ako jarné ránko. No všimnite si, že som povedal dočasne. Teraz sme v skúšobnej fáze nášho vzťahu. Fáza potrvá najmenej týždeň, možno 10 dní. Dôrazne vám odporúčam, aby ste zašli k svojmu lekárovi. Myslím, že zistí pozorúhodné zlepšenie vášho stavu. To zlepšenie však nepotrvá dlho, ak... Ak čo? Elvid sa naklonil k nemu a Milo sa usmial. Znovu sa zdalo, že má priveľa a pri veľkých zubov na také neškodné ústa. Z času na čas sem chodie vám, povedal. Zvyčajne o tomto čase. Tesne pred západom slnka. Presne tak. Väčšina ľudí si ma nevšíma. Hľadia cezo mňa ako by som tu ani nebol. Ale vy sa budete dívať pozornejšie. Všakže? Ak sa budem cítiť lepšie, tak určite áno, prikyvol Streeter. A niečo mi prinesiete? Elvidov úsmev sa rozšíril a Streeter zazrel čosi zázračné a hrozné. Ten chlap nemal len priveľa pri veľkých zubov, mal ich aj ostré. Keď sa vrátil domov, Janet v práčovni skladala oblečenie. Tak tu si, povedala. Už som sa o teba bála. Mal si dobrú cestu? Áno, odvetil. Zadíval sa na kuchyňu. Zdala sa mu iná. Vyzerala ako kuchyňa v osne. Potom zažal svetlo a už to bolo lepšie. Snom bol Elvid. Elvid a jeho sľuby. Blázon na dennom opušťáku z Akadie. Podišla k nemu a poboskala ho na líce. Bola zrumenená od práce pri horúcej sušičke a veľmi pekná. Aj ona mala 50 rokov, no vyzerala oveľa mladšie. Streeter si pomyslel, že keď ovdovie, bude mať fajn život. Typoval, že May a Justin možno v budúcnosti získajú očima. Vyzeráš dobre, konštatovala. Tuším sa ti vracia farba do líc. Naozaj? Naozaj, venovala mu povzbudivý úsmev, v ktorom sa tajilo trápenie. Poď sa so mnou rozprávať, kým poskladám zvyšok. Sama sa tu strašne nudím. Šiel teda za ňou a zastal vo dverách práčovne. Radšej neponúkal pomoc. Raz mu povedala, že aj papierové obrúsky vždy zloží zle. Volal Justin, hovorila. S Karlom sú v Benátkach, v nejakom študentskom hosteli. Braj, taxikár, čo ich viezol, hovoril veľmi dobre po anglicky. Výborne sa zabáva, Super. Dobre si spravil, že si si tú diagnozu nechal pre seba, pokračovala. Mal si pravdu a ja som sa mýlila. To je v našom manželstve prvý raz, pokrčila nos. Justin sa na ten výlet tak tešil, ale keď sa vráti, bude sa musieť priznať. May príde zo Searsportu na svadbu Gracie, to bude vhodná chvíľa. Gracie bola Gudhagová, najstaršia dcera Toma a Normy. Karl Goodhack, Justinov spolucestujúci, bol stredný. Uvidíme, prehodil Streeter. V zadnom vrecku nohavíc mal pripravené vrecúško na vracanie, ale vôbec sa mu nedvíhal žalúdok. Za to sa mu chcelo niečo iné. Jesť. Prvý raz za mnoho dní. Nič sa tam v skutočnosti nestalo a ty to vieš, však. Toto zlepšenie je čisto psychosomatické. Určite pominie. Ako moje vlasy, zamumlal. Čo, Zlatko? Nič. A ozaj, keď už hovoríme o Gracie, volala Norma. Pripomenula mi, že je rad na nich. Pozývajú nás na štvrtkovú večeru. Povedala som, že sa ťa spýtam, ale že máš v banke veľa roboty. Väčšine ťaháš na časy, keď je teraz všade toľko nesplatených úverov. Nemyslela som si totiž, že sa s nimi budeš chcieť stretnúť. Hlas mala normálny a pokojný, ako vždy, ale odrazu sa rozplakala. Z očí jej kvapkali príslovečné krokodílie slzy ako v rozprávke. V neskorších rokoch manželstva sa láska ošúcha, ale tá jeho sa teraz rozvinula svieža a čerstvá ako za starých čias, keď boli len dvaja, bývali vo šarpanom bytíku na Košut Street a niekedy sa milovali na koberci vo obývačke. Vošiel do práčovne, vzali jej z rúk košelu a objali ju. Ona jeho tiež, ešte tušie. Je to strašne ťažké a nespravodlivé, vzlikala. Prekonáme to. Neviem ako, ale prekonáme. Presne tak. A začneme tým, že si vo štvrtok dáme večeru s Tomom a Normou, ako vždy. Odťahla sa a uprela na ňo mokré oči. Chceš im to povedať? A pokaziť večeru? Kdeže? A budeš môcť vôbec jesť? Bez... Priložila si k zomknutým perám dva prsty, nafúkla líca a zaškúlila. Streeter sa na tej jej komickej pantomíme vracania usmial. Neviem, ako mi bude vo štvrtok, ale teraz by som si niečo dal, priznal. Prekážalo by ti, keby som si spravil hamburger, alebo pôjdem do McDonaldu a prinesiem ti čokoládový koktejl. Bože môj, vzdychla a utrela si oči. To je zázrak. Ja by som to zázrakom nenazýval, odporoval doktor Henderson v stredu popoludní. Ale prešli dva dny, odkedy sa Streeter bavil o otázkach života a smrti pod žltým dážnikom s pánom Elvidom a bol deň pred každotýždennou večerou Streeterovcov s Goodhagovcami. Tentoraz sa mala konať v rozľahlej rezidencii, o ktorej Streeter občas uvažoval ako o paláci postavenom na smetiach. Rozhovor sa neodohrával v ambulanci doktora Hendersona ale v malej konferenčnej miestnosti nemocnice v Derry. Henderson ho od magnetickej rezonancie odrádzal. Vraj mu ten sken zdravotná poistka nepokrie a výsledky ho aj tak sklamú. Streeter sa však odradiť nedal. Ale čo, rody. Nádory sa zrejme stvrkli a plúca vyzerajú čisté. Nikdy som taký výsledok nevidel a nevideli ho ani tí dvaja ďalší lekári, ktorých som k tým obrázkom zavolal a, čo je dôležitejšie, ale iba medzi nami, nikdy nič podobné nevidel ani technik z MRI a práve takým, ako on najväčšmi dôveruje. Podľa neho je to chyba v počítači prístroja. Ale ja sa cítim dobre, namietol Streeter, veď preto som o ten sken žiadal. Cítiť sa dobre je chyba? Vraciate? No, zo dvakrát sa mi to ešte prihodilo, priznal Streeter. No podľa mňa to robí len tá chemoterapia. Mimochodom, končím s ňou. Roddy Henderson sa zamračil. To je veľmi nemúdre. Nemúdre bolo vôbec s ňou začínať, priateľu. Povedali ste mi, pardon Dave, ale šance, že umriete, kým niekomu stihnete poslať Valentínku, sú zhruba 90%. Takže ten čas, čo vám ešte zostáva, vám úplne dokafreme. Napicháme do vás jed. Možno by ste sa cítili horšie, keby som vám dožil v strekol slis zo skládky Toma Goodhaga, ale pravdepodobne ani nie. A ja somár som súhlasil. Henderson sa zatváril urazene. Chemoterapia je najlepšia posledná šanca. Neskúšajte odrbať odrbávača. S dobrosrdečným úsmevom ho usadil Streeter. Zhlboka sa nadýchol a vzduch mu doputoval až na dno pľúc. Uchvatný pocit. Keď je rakovina agresívna, chemoterapia nie je určená pre pacienta. Pacient si ju odtrpí, aby sa po jeho smrti mohli lekári a príbuzní vyobímať a nad rakvou povedať, že urobili všetko, čo mohli. To ste prehnali, bránil sa Henderson. Viete, že sa vám to zrejme vráti, však. To hovorte tým nádorom, mykol plecom Streeter. Tým, čo tam už nie sú, Henderson sa zadíval na snímky z temných hĺbočín streetera, ktoré stále blikali v 20-sekundových intervaloch na monitore v konferenčnej miestnosti a vzdychol. Boli to dobré snímky, to vedel aj streeter, ale jeho lekár mal z nich prečo si hlavu smútku. Pokojne, Rody, prehovoril streeter mierne, ako možno kedysi upokojoval May alebo Justina, keď sa im stratila či pokazila obľúbená hračka čo sa stáva a niekedy sa prihodia aj zázraky. To mám z Reader's Digestu. Skúsenosti mi hovoria, že v magnetickom rezonátore sa ešte žiadny zázrak nestal. Henderson zdvihol pero a poklopkal po Streeterovom zdravotnom zázname, ktorý sa za posledné 3 mesiace značne vypásol. Všetko sa raz stane prvý raz, vyhlásil Streeter. Štvrtok v deri, súmrak, letný večer. Klesajúce slnko vrhá červené, zasnené lúče na tri dokonale ostrihané, zaliaté a usporiadané akre, ktoré Tom Goodhack drzo nazval Starý dvor. Streeter sedel v pátiu na záhradnom kresle, počúval cinkot tanierov a smiech Janet a Normy, keď spolu nakladali umývačku. Dvor? Toto nie je dvor, ale predstava neba, akú má priemerný fanúšik nákupných televíznych staníc. Bola tu dokonca aj fontánka s mramorovou soškou dieťaťa uprostred. Strý teraz, akého si dôvodu najväčšmi štval ten cherubín s holým zadkom. Samozrejme cikajúci. Bol si istý, že to vymyslela norma. Prátila sa na vysokú a študovala umenie, ba mala aj istú nedopečenú lásku k antike. Ale aj tak, pozerať sa na takéto čosi v umierajúcej žiare dokonalého minského večera a vedieť, že to čosi je výsledkom tomovho smetiarského monopolu. A keď už spomínate Čerta, alebo Elvida, ak sa vám to lepšie páči, pomyslel si Streeter, vstupuje smetiarský král osobne s krkmi dvoch orosených fliaš luxus pivka v prstoch ľavej ruky. Štíhly a vystretí v nezapnutej oxfordskej košeli a vyblednutých džínsach, chudá tvár dokonale osvetlená západom slnka Takže Tom Goodhack vyzerá ako model v časopiseckej reklame na pivo. Streeter si vedel predstaviť aj slogan. Dobre si žite, klasy kúpite. Povedal som si, že sa ti možno žiada osvieženie, lebo tvoja krásna manželka vraví, že za volant pôjde ona. Vďaka. Streeter vzal jednu fľašu, naklonil si ju k perám a napil sa. Snobská ale fajnová. Keď si Goodhack sadol, z domu vyšiel futbalista Jacob s tanierom krekerov a nakrájeného syra. Bol rovnako široko plecí a pekný ako kedysi Tom. Asi sa o ňo bijú roztlieskavačky, pomyslel si Streeter. Asi ich musí odháňať palicou. Mama vraví, že vám možno prídu na chuť, povedal Jacob. Vďaka, Jake. Ideš von? Len na chvíľu. Dolu v Berens si budeme s chalanmi hádzať lietajúci tanier a keď sa zotmie, vrátim sa a budem sa učiť ale zostaňte na tejto strane. Odkedy sa tam dole zase rozrastla burina, je tam aj jedovatý sumach. Hej, vieme. Denny sa poriadne poprhlil, keď sme ešte boli prváci na strednej. Vyzeralo to tak hrozne, až si jeho mamka myslela, že má rakovinu. Uf, striasol sa streeter. A za volantom opatrne, chlapče, žiadne preteky. Jasné, chlapec objal otca jednou rukou okolo pliec a tak prirodzene a bez rozpakov ho poboskal na líce, že streetera to až rozľutostilo. Tom nemal iba zdravie, stále prekrásnu manželku a navyše absurdného cikajúceho cherubína, mal aj pekného 18-ročného syna, ktorý sa ešte stále nehambil poboskať otca, pred tým, ako sa vyberie s kamošmi von. Je to dobrý chlapec, s láskou Gudhák hľadel za Jakobom, ako stúpa po schodoch do domu. Veľa sa učí a nosí dobré známky, nie ako jeho foter. Mal som šťastie, že som mal teba. Obaja sme mali šťastie, usmial sa Streeter a na slaný kreker si natrel kúsok hermelínu. Chuťovku si hodil do úst. Rád ťa vidím dobre jesť, človeče, prehodil gúdák. Už sme sa s normou starostili, či ti niečo nie je. Nikdy mi nebolo lepšie, vyhlásil Streeter a dal si ešte pár hltov chutného a nepochybne drahého piva. Ale vpredu mi začínajú padať vlasy. Jan vraví, že aspoň budem vyzerať chudší. Tak to je niečo, čím sa dámy trápiť nemusia, vyhlásil Goodhack a prešiel si dlaňou po vlastných kučerách, rovnako bohatých ako v 18. Bez stopy po šedinách. Keď mala Janet Streeterová dobrý deň, vyzerala na 40. Ale smetiarský kráľ vyzeral v červenom svetle zapadajúceho slnka na 35 nefajčil, nepreháňal to s pitím a chodieval cvičiť do klubu, ktorý síce obchodoval so Streeterovou bankou, ale pre Streetera bol pridrahý. Tomov stredný syn, Karl, sa momentálne túlal po Európe s Justinom Streeterom. Obaja cestovali za Karlové prachy. Samozrejme, v skutočnosti za prachy smetiarského kráľa. O človeče, ktorý všetko máš, tvoje meno je Goodhack, pomyslel si Streeter, a usmial sa na starého priateľa. Starý priateľ mu úsmev opetoval a cinkol hrdlom svojej fľaše o Streeterovu. Život je fajn, čo povieš? Výborný, prikývol Streeter. Dlhé dni a príjemné noci. Goodhag nadvihol obočie. Odkiaľ to máš? Asi z vlastnej hlavy, mykol plecom Streeter. Ale je to pravda, nie? Ak áno, tak za veľa svojich príjemných nocí vďačím tebe vyhlásil Gudhak Už mi zišlo na um, starec, že ti vďačím za celý svoj život. Pripil svojmu šialene obrovskému dvoru. Alebo aspoň za tú lepšiu časť. Ty si sa vypracoval sám. Gudhag stíšil hlas do sprisahaneckého šepotu. Chceš počuť pravdu? Vypracovala ma žena. Ako sa píše v Biblii, kto nájde dobrú ženu? Jej cena je vysoko na drubíny, či ako. A ty si nás zoznámil, ani neviem, či si to ešte pamätáš. Streeter pocitil náhlu a takmer neodolateľnú túžbu rozmlátiť fľašu s pivom otehli tehly patia a zaboriť ostrý a stále spenený okraj jej hrdla svojmu starému kamarátovi do očí. Namiesto toho sa usmial, odpil si a vstal. Myslím, že potrebujem navštíviť sociálne zariadenie. Pivo si nekupuješ, len požičiavaš, vyprskol gúdák do smiechu ako by to bol na fľaku, vymyslel sám. Aj hľa, pravda, že by bola aj v pive, prehodil Streeter. Ospravedlň ma. Naozaj vyzeráš lepšie, zakričal za ním Goodhack, keď už Streeter kráčal hore schodmi. Vďaka, odvetil Streeter, starec. Zatvoril dvere na kúpeľni, zamkol a zapol svetlá a prvý raz v živote otvoril dvierka lekárničky v cudzom dome. Prvé, na čo mu padol zrak, ho nesmierne rozveselilo. Tuba šampónovej farby na vlasy Just for Men. Bolo tam aj zo pár fľaštičiek z lekárne. Streeter si pomyslel. Ľudia, čo si nechávajú lieky v kúpeľni, prístupné aj hostom, si koledujú o problém. Nie, že by našiel niečo senzačné. Norma brala lieky na astmu. Tom bral atenolol na krvný tlak a používal aj nejaký krém na pokošku. Fľaštička za tenololom bola poloplná. Streeter vzal jednu tabletku, strčil si ju do hodinkového vrecka na džínsach a spláchol záchod. Potom z kúpeľne vyšiel a mal pocit ako človek, ktorý sa práve prešmykol cez hranicu do cudzej krajiny. Na druhý deň bolo zamračené, ale George Elvid aj tak sedel pod žltým dážnikom a zase pozeral na prenosnom televízore Inside Edition – Hovorilo sa najmä o Whitney Houstonovej, ktorá krátko po podpísaní zmluvy na novú platňu podozrivo schudla. Elvis hodnotil klebety mávnutím tučnučkých prstov a s úsmevom sa zahľadil na streetera. Ako sa cítite, Dave? Lepšie? Áno? Áno. Vraciate? Dnes nie. Jete? Ako drevorúbač. A stavím sa, že ste podstúpili aj nejaké testy. Ako to viete? Od úspešného bankového úradníka by som ani nič iné nečakal. Priniesli ste mi niečo? Streeterovi napadlo, že odíde. Skutočne o tom chvíľu uvažoval. Potom siahol do vrecka ľahkej bundy, čo mal na sebe. Večer bol na august chladný a on ešte stále nemal vrstvu tuku. A vyťahol maličký štvorček papiera otrhnutý z hygienickej vreckovky. Zaváhal, potom štvorček podal ponad stôl Elvidovi a ten ho rozbalil. Á, a, a ten olol, povedal Elvid. Hodil si tabletku do úst a preglgol. Streeter pomaly otvoril a zavrel ústa. Netvárte sa tak šokovane, karhal ho Elvid. Keby ste mali v robote toľko stresov ako ja, aj vám by skákal krvný tlak. A ten reflux, čo ma trápi, jaj, ani nechcete vedieť. A čo bude teraz? zaujímal sa Streeter. Aj v bunde mu bolo zrazu zima. Teraz, Elvid sa zatváril prekvapene, teraz si začnite užívať svojich 15 rokov dobrého zdravia. Možno aj 20, ba dokonca 25, kto vie? A šťastia? Elvid na ho furtácky fľochol. Bolo by to zábavné, ale Streeter v tom pohľade vytušil chlad. A vek. V tej chvíli pocítil istotu, že George Elvid už kšeftuje veľmi, veľmi dávno, s refluxom či bez neho. Šťastie závisí od vás, Dave, a samozrejme od vašej rodiny, od Janet, May a Justina. Povedal Elvidovi ich mená? Na to si Streeter nespomínal. A zdá najväčšmi závisí od detí. Vraví sa, že deti sú naši rukojevníci šťastení, ale povedal by som, že to skôr deti berú do zajatia rodičov. Dieťa by mohlo utrpieť smrteľnú nehodu alebo by po nehode mohlo mať trvalé následky, napríklad po nehode na opustenej vidieckej ceste. A čo keby padlo za obeď hroznej chorobe? Chcete povedať? Nie, nie, ešte raz nie. Toto nie je nahlúpla moralistická bajka. Som obchodník, nie postava z puritánskej spisby. A tvrdím len toľko, že šťastie držíte vo svojich rukách ale aj v rukách svojich najbližších a najmilovanejších. A ak si myslíte, že sa po tých zhruba dvoch dekádach objavím a vyžiadam si vašu dušu, ktorú si potom založím do starého plesnivého zápisníka, tak na to zabudnite. Viete, ľudské duše sú dnes o mnoho zúboženejšie a priesvitnejšie ako kedysi. Streeter si pomyslel, že táto reč by mohla zaznieť aj z papule líšky, ktorá si po mnohých skokoch dokázala, že hrozno je skutočne a vážne mimo dosahu. Lenže Streeter si to len myslel, nemienil to vysloviť. Obchod bol uzavretý a túžil už iba vypadnúť. A predsa nevypadol, zostal. Nechcel vysloviť otázku, čo mu vírila v hlave, no vedel, že musí. Pretože tu nešlo o odovzdávanie darov. Streeter totiž obchodoval v banke väčšinu svojho života a keď videl prefíkaného obchodníka, tak ho rozoznal. Alebo keď ho zaňuchal, ten mierne nepríjemný pach podobný smradu spáleného leteckého benzínu. Skrátka a jasne, musíte zašpiniť niekoho iného, ak sa má špina zmyť z vás. Ale krádež jednej tabletky proti vysokému tlaku sa asi za zašpinenie iného pokladať nedá, či áno? Elvid medzi tým prudkým trhnutím zatvoril veľký dážnik. Až vtedy si Streeter všimol úžasný a zlovestný fakt. Dážnik vôbec nebol žltý, bol sivý, ako obloha. Leto sa končilo. Väčšina mojich klientov je dokonale spokojná a šťastná. To chcete počuť? Áno, alebo nie. Cítim, že máte ešte nástojčivejšiu otázku, pokračoval Elvid. Ak chcete odpoveď, tak prestante chodiť okolo horúcej kaše. Do toho. Bude pršať a ja sa chcem niekam ukryť. Posledné, čo v mojom veku potrebujem, je bronchitída. A kde máte auto? Ale že by to bola tá otázka, posmieval sa mu Elvid. Líca mal odrazu chudé, ani trochu nebúcľaté a oči sa mu v kútikoch zošikmili. Tam, kde sa bielka sfarbovali do nepeknej, áno, a do rakovinovej čiernej. Vyzeral ako najhnusnejší klaun na svete z s mytým make-upom. Zuby, hlúpo vyhrkol Streeter. Máte špicaté zuby? Tú otázku, prosím, pán Streeter. Dostane Tom Goodhag rakovinu? Elvidovi klesla sánka, potom sa zachychotal. Bol to dýchavičný, prašný a nepekný zvuk, ako keď skapína pisko do organu. Nie, Dave, pokrútil hlavou. Tom Goodhag rakovinu nedostane. On nie. Tak čo sa stane? Čo? Pohrdanie, s akým si ho Elvid premeral, rozochvelo Streetera do špiku kostí, ako by mu do nich vyhryzla diery nejaká bezbolestná, ale nesmierne žieravá kyselina. Prečo vás to trápi? Veď ho nenávidíte, sám ste to povedali. Ale dívajte sa, čakajte, tešte sa. A toto si vezmite. Podal Stríterovi navštívenku s nápisom Nesektársky detský fond. Pod titulom stála adresa banky na Kajmaných ostrovoch. Daňový raj, vysvetloval Elvid. Tam mi budete posielať mojich 15%. Ak ma ošmeknete, dozviem sa to. A potom vám bude beda, chlapče. A čo ak na to príde moja žena a začne sa vypitovať? Vaša žena má osobnú šekovú knižku. Okrem toho nikdy nič nekontroluje. Verím vám. Mám pravdu? No, Streeter si bez prekvapenia všimol, že dažďové kvapky, keď dopadli Elvidovi na ruky a predlaktia, syčia a dymia. Áno. Isté, že mám. Tak, už sme doobchodovali. Vráťte sa k manželke. Som si istý, že vás privíta s otvoreným náručím. Choďte spolu do postele. Strčte do nej svoj smrteľný penis a predstierajte, že je to žena vášho najlepšieho kamoša. Nezaslúžite si ju, ale máte šťastie. A čo ak by som to radšej odvolal, šepol Streeter. Elvid mu venoval kamenný úsmev, v ktorom vyceril ostrý kruh kanibalských zubov. Nemôžete, odvrkol. To bolo v auguste 2001, necelý mesiac pred pádom dvojčiek. V decembri, vlastne v ten istý deň, keď Vinonu Ryderovú zatkli za krádež v obchode, vyhlásil doktor Roderick Henderson rakovinu Davea Streetera za vyliečenú a dodal, že je to pravý zázrak novoveku. Nemám preto nejaké vysvetlenie, pokrčil plecami Henderson. Streeter o jednom vedel, ale mlčal. Konzultácia sa tentoraz konala v Hendersonovej ambulancii. V konferenčnej miestnosti nemocnice v Derry, kde sa Streeter pozrel na prvé snímky svojho zázračne uzdraveného tela, sedela teraz Norma Goodhagová. Sedela na tej istej stoličke, kde vtedy sedel Streeter – a dívala sa na menej pekné skeny z MRI. Otupene počúvala svojho lekára, ktorý jej čo najjemnejšie vysvetľoval, že tá harčka v ľavom prsníku je skutočne rakovina a už sa stihla rozšíriť do lymfatických uzlín. Situácia je zlá, no nie je beznádejná, vyhlásil lekár a siahol ponad stôl po norminej chladnej ruke. Usmial sa. Mali by ste hneď začať s chemoterapiou, v júni nasledujúceho roku sa streeter konečne dočkal povýšenia. Mej streeterovú prijali na žurnalistiku. Streeter to s manželkou oslávili dávno odkladanou dovolenkou na havajských ostrovoch. Nespočetne krát sa milovali. V posledný deň, keď boli na Maui, zavolal Tom Goodhack. Spojenie bolo nekvalitné a nemohli sa veľmi rozprávať. Správu však streeter pochopil. Norma umrela. Pomôžeme ti, ako budeme vedieť, sľuboval Streeter. Keď tú zväzť oznámil Janet, zosypala sa na hotelovú postel, zakryla si rukami tvár a rozplakala sa. Streeter si ľahol k nej, privinul si ju a pomyslel si. Veď sa už aj tak chystáme domov. A hoci mu bolo normy a v tom zmysle aj to má ľúto, malo to aj príjemnú stránku. Vyhli sa komárom, ktoré bývajú v dery protivné. V decembri poslal Streeter šek na niečo vyše 15 000 dolárov nesektárskému detskému fondu. Tú sumu si odpočítal z daní. V roku 2003 sa Justin Streeter dostal na zoznam najlepších študentov na Brownovej a len tak z obsiny vynašiel videohru Doveď Dunča domov. Cieľom hry bolo priviesť psa na vôcké naspäť z nákupného centra a cestou sa vyhýbať zlým šoférom, predmetom padajúcim z 10. poschodia a svorke z stareniek, ktoré sa nazývali psovrahine. Streeterovi to pripadalo ako vtip. Justin ho ubezpečoval, že to mala byť satyra. No firma Games sa na hru raz pozrela a zaplatila ich peknému, dobromyselnému synovi 750 tisíc dolárov za práva. Plus honorár. Jazz kúpil rodičom rovnaké terénne Toyoty, rúžovú predávu, modrú pre pána. Janet plakala, obímala ho a vyhlásila, že je impulzívny blázon, ale štedrý a vôbec úžasný syn. Streeter ho pozval do Roxyho taverny na luxusné pivo. V októbri sa spolubývajúci Karla Goodhaga na Emersonovej vrátil zo seminára a Karla našiel ležať dolu značky na dláške v kuchyni ich bytu. Grilovaný syrový sendvič, čo si chlapec pripravoval, stále čmudil na panvici. Karl mal len 22 rokov a utrpel infarkt. Lekári to pripísali v rodenej srdcovej chybe. Niečo s tenkou arteriálnou stenou, ktorá unikla pozornosti ich predchodcov. Karl nezomrel, pretože spolubývajúci ho našiel včas a ovládal prvú pomoc. Lenže jeho mozog zostal dlhší čas bez kyslíka a bystrý, pekný a fyzicky schopný mladý muž, ktorý nedávno brúsil po Európe s Justinom Streeterom, sa zmenil na šuchtavý tieň seba samého. Nevždy udržal moč, ak sa zatúlal zo dva bloky od domu, nenašiel cestu naspäť, nasťahoval sa späť gocovi, ktorý ešte stále oplakával manželku. A na miesto hovoru sa mu z úst rinulo nezretelné brblanie, ktorému nik okrem Toma nerozumel. Goodhack mu najal spoločníka. Spoločník mu robil rehabilitáciu a staral sa, aby sa prezliekal. Okrem toho každý druhý týždeň vodil Karla na výlet. Najčastejším cieľom takého výletu bola zmrzlináreň Wishful Dishful, kde mu vždy kúpil pistáciovú a Karl si ju rozmazal po celej tvári. Spoločník mu tvár trpezlivo poutieral vlhkými papierovými utierkami. Janet prestala chodiť so stríterom na večeru k Tomovi. Neznesiem to, priznala sa mu. Nejde o to, ako sa Karl šuchce, alebo že si občas pomočí nohavice. Ide o ten pohľad v jeho očiach, ako by si pamätal, aký bol a nechápe, ako sa dostal tam, kde je teraz. Okrem toho, čo ja viem, v tvári sa mu vždy zračí si nádej, až mám pocit, že jeho život je žart. Streeter vedel, čo tým Janet myslí a často o tom počas večerí s najlepším kamarátom uvažoval. Bez normy, ktorá by im navarila, si jedlo zvyčajne objednávali z reštaurácie. Rád sa díval, ako Tom krmi svojho zmrzačeného syna a rád pozoroval nádej v Karlovej tvári. Tu, ktorá hovorila, je to len sen, sníva sa mi to a čo skoro sa prebudím. Jen mala pravdu, bol to žart, ale celkom dobrý. Ak sa teda nad tým človek poriadne zamyslel. V roku 2004 dostala May Streeterová dobré miesto v redakcii Boston Globe a vyhlásila, že je to najšťastnejšie dievča v Spojených štátoch amerických. Justin Streeter vytvoril hru Rock the House a tá sa stala niekoľkoročným hitom, kým ju do histórie neposlal Guitar Hero. Vtedy sa už Jazz vrhol na software komponujúci hudbu, ktorý nazval You Moog Me Baby. Streeter sám dostal miesto šéfa svojej bankovej pobočky a hovorilo sa, že postúpi ešte vyššie. Vzal Janet na dovolenku do Kansúnu a bolo im tam ako v raji. Začala ho oslovovať môj ňufáčik. Tomov účtovník v smetiarskej firme spreneveril 2 milióny dolárov a pobral sa do neznáma. Následná účtovná previerka odhalila, že firma stála na veľmi slabých základoch. Ten starý plešatý účtovník z nej zrejme odjedal už celé roky. Odjedal, pomyslel si Streeter, keď o tom čítal v Derry News. Skôr odžieral. Tom už nevyzeral na 35, ale na 60. A zrejme o tom vedel, pretože si prestal farbiť vlasy. Streetera potešilo, že vlasy mu bez farby nezbeleli. Nadobudli nevýraznú žltkastosivú farbu Elvidovho dážnika po zložení. Ten oteň, vravel si Streeter, mávajú starci, čo posedávajú na lavičkách v parku a krmia holuby. Môžete ju volať len pre úbožiakov. V roku 2005 sa Jacob, ten futbalista, ktorý začal pracovať v otcovej krachujúcej firme, hoci mohol s plným športovým štipendiom nastúpiť na vysokú, zoznámil s devčaťom a vzal si ho. Bola to živá malá brunetka menom Kemi Dorringtonová. Streeter s manželkou sa zhodli, že obrad bol krásny, hoci Karl Streeter počas neho nevhodne húkal, klokotal a brblal a Goodhagová najstaršia Gracie sa potkla pri odchode z kostola na schodoch Olem Šiat, spadla a zlomila si nohu na dvoch miestach. Kým sa to nestalo, vyzeral Tom Goodhag takmer ako za starých čias, teda šťastne. Streeter mu tu trochu šťastia nezávidel. Predpokladal, že ešte aj v pekle sa ľudia občas dostanú k hltu vody, aspoň aby dokázali oceniť hrôzu neuhaseného smedu, keď ich znovu posadne. Manželia sa na svadobnú cestu vybrali do Belize. Stavím sa, že im bude celý čas pršať, myslel si streeter. Nepršalo, ale Jacob strávil väčšinu týždňa vo šarpanej nemocnici. Postihnutý prúdkou gastroenteritídou vypúšťal telesný odpad do papierových plienok. Pil síce iba fľaškovú pitnú vodu, no raz sa pozabudol a umýl si zuby vodou z kohútika. Moja chyba, uznal. Vyše 800 amerických vojakov zahynulo v Iraku. Smola, chlapci a devčatá. Tom Goodhack začal trpieť dnou, trývať a chodiť o paličke. V tom roku bol šek venovaný nesektárskému detskému fondu viac ako slušný, ale Streeter nelutoval ani cent. Viac šťastia je v dávaní ako v príjmaní, vravia to tí najlepší ľudia. V roku 2006 postihla Tomovú dceru Gracie choroba piorea a pripravila ju o všetky zuby. Okrem toho prišla aj očuch. Zakrátko raz spolu Streeter s Goodhagom večerali, len oni dvaja, lebo Karla vzal jeho opatrovateľ na výlet. A Tom Goodhag sa náhle rozplakal. Namiesto snobského pivka už teraz pil džin, Bombay Sapphire, a poriadne sa opil. Nerozumiem, čo sa mi to stalo, vzlikal. Cítim sa, čo ja viem, ako nejaký job do Boha. Streeter ho objal a utešoval. Povedal starému kamarátovi, že oblaky zvyčajne prídu aj odídu. Skôr či neskôr. Nuž, tak tieto oblaky už nado mnou vysia kurevsky dlho. Hromžil Goodhack v slzách a búchal Streetera po chrbte zaťatou pesťou. Streeter sa nestiažoval, lebo jeho starý kamoš už dávno nemal takú silu ako kedysi. Charlie Sheen, Tori Spellingová a aj David Hazelhoff sa rozviedli, ale v Derry oslávili David a Janet Streeterovci 30. výročie Sobáša. Usporiadali večierok. Keď sa skončil, Streeter odprevadil manželku dozadu za dom. Objednal totiž ohňostroj. Všetci aplaudovali, okrem Karla Goodhaga. Tento skúšal, ale netriafal si do dlaní. Napokon sa bývalý študent z Emersonovej na tlieskanie vykašľal a už len s naradovaným ujúkaním ukazoval na oblohu. V roku 2007 šiel do basí Kiefer Sutherland za jazdu pod vplyvom omamných látok a veru nie prvý raz a manžel Gracie Goodhagovej Dickersonovej zahynul pri autohavárii. Opitý vodič prešiel do jeho jazdného pruhu keď sa Andy Dickerson vracal z práce domov. Dobrá správa znela, že tým opitým vodičom nebol Kiefer Sutherland. Zlá správa znela, že Gracie Dickersonová zostala sama v 4 mesiaci a bez groša. Manžel si totiž zo šetrnosti prestal platiť životnú poistku. Gracie sa nasťahovala späť Godcovi a bratovi Karlovi. To malé sa určite narodí znetvorené, také majú oni šťastie, zamrmlal Streeter jednej noci, keď spolu so ženou ležali po milovaní v posteli. Čúš, šokovane skríkla Janet. Ak to povieš, tak sa to nesplní, vysvetloval jej Streeter a onedlho už dva ňufáčiky spali pekne v objatí. V tom roku dostal nesektársky detský fond šek na 30 tisíc dolárov. Streeter ho vypísal bez jediného zaváhania. Gracie porodila uprostred februárovej metelice roku 2008. Dobrá správa znela, že dieťa nebolo znetvorené. Zlá správa znela, že sa narodilo mŕtve. Ach, tá prekliatá srdcová chyba. Dedičná. Gracie bez zubov, bez muža a bez čuchu upadla do hlbokej depresie. Streeter si pomyslel, že je to dôkaz jej zdravého rozumu. Keby si teraz popiskovala Don't worry, be happy, asi by Tomovi poradil zamknúť všetky ostré predmety v dome. Potom havarovalo lietadlo s jedným členom kapely Blink 182 a DJom, s ktorým rocker vystupoval. Zlá správa znela, že zomreli štyria ľudia. Dobrá správa znela, že dve hlavné hviezdy tento raz prežili. Hoci DJa si onedlho aj tak našla smrť. Urazil som Boha, vyhlásil Tom pri jednej večeri so Streeterom, ktoré teraz nazývali mládenecké večery. Streeter priniesol špagety z reštaurácie Kara Mama a div nevili za tanier. Tom Goodhack sa svojej porcie sotva dotkol. V druhej izbe pozerali Gracie a Carl American Idol. Gracie potichu a bývalý študent Emersonovej s ujúkaním a blabotaním. Neviem čím, ale určite som ho urazil. Nehovor tak, lebo to nie je pravda. To ty nevieš. Viem, dôrazne pokýval hlavou Streeter. To sú len hlúpe reči. Nuž, ako povieš, kamarát? Tomovi sa oči zaliali slzami a slzy sa mu v zápetí skotúľali aj po lícach. Jedna sa chvíľu držala na neoholenom líci, vysela z brady a potom cupla do nezjedených špagiet. Vďaka Bohu aspoň za Jacoba, ten je v poriadku. Pracuje pre jednu televíznu stanicu v Bosne a jeho manželka robí účtovníctvo vo firme Brigham and Women's. Raz za čas sa stretávajú s May. Vynikajúca správa. Načene prikývol Streeter a len dúfal, že Jakeova spoločnosť nejako nepríjemne neovplyvní jeho dceru. Aj ty za mnou stále chodievaš. Chápem, prečo Jane prestala. A nie je to nezazlievam. Ale vieš, na tieto naše spoločné večere sa teším. Spájajú ma so starými časmi. Áno, pomyslel si Streeter. S časmi, keď si ty mal všetko a ja rakovinu. Neboj sa, so mnou môžeš vždy počítať. Zovrel oboma rukami Goodhagovi rozochvenú dlaň. My dvaja budeme na naveky kamaráti. Ach, 2008, to bol rok. Bodajže ťa. Číňania hostili olympiádu. Chris Brown a Rihanna sa dali dokopy ako dva milé ňufáčiky. Potom padli banky. Aj trh s akciami narazil a v novembri Úrad pre životné prostredie zatvoril skládku zvanú aj Mount Smetirest, posledný zdroj príjmov Toma Goodhaga. Štát oznámil, že má v úmysle začať súdne konanie v súvislosti so znečisťovaním podzemných vôd a ilegálnym umiestňovaním zdravotníckého odpadu. Noviny Derry News naznačili, že možno pôjde aj o trestnoprávnu žalobu. Streeter sa po večeroch často vozil po Harris Avenue Extension s nádejou – že zbadá istý žltý dážnik. Nechcel sa už jednať, len si trochu pokecať. Ani dážnik, ani jeho majiteľa však nezazrel. Sklamalo ho to, ale neprekvapilo. Kšeftári sú ako žraloky, musia sa hýbať, inak umrú. Vypísal šek a poslal ho do banky na Kajmaných ostrovoch. V roku 2009 zmlátil Chris Brown po odovzdávaní cien Grammy svoju milovanú a o niekoľko týždňov Jacob Goodhack, bývalý futbalista, zmlátil svoju veselú tmavovlasú ženušku Kemi, keď mu vo vrecku bundy našla spodnú bielizeň istej dámy plus pol gramu kokainu. Keď vzlikajúc ležala na dláške, označila ho za sukinho syna, na čo ju Jacob bodol do brucha vidličkou na meso. Okamžite to oľutoval a zavolal záchranku, ale už sa stalo. Na dvoch miestach jej prepichol žalúdok. Policajtom povedal, že si na nič nepamätá. Mal výpadok. Dostal advokáta ex ofo a ten bol taký sprostý, že nevymohol ani zníženie kaucie. Jake Goodhack sa obrátil na otca, ktorý ledva platil za vykurovanie vily. Nie to, že by mohol svojmu násilníckému synovi obstarať nejaké drahé právnické eso z Bostonu. Goodhack sa obrátil na Streetera, ktorý starého kamoša zastavil po sotva desiatich slovách zo stokrát predsvičovaného bolestného úvodu a povedal jasnačka. Stále si totiž pamätal, ako vtedy Jacob tak milo a bez rozpakov poboskal otca na líce. Okrem toho, keď zaplatil súdne trovy, mohol sa aspoň Jacobho advokáta povypitovať na Jacob duševný stav, ktorý veru nebol bohviejaký. Jaka trápili výčitky svedomia a hlboká depresia. Advokát Streeterovi povedal, že chlapec môže dostať takých 5 rokov a po dvoch ho možno prepustia. Až sa dostane von, môže sa vrátiť domov, pomyslel si Streeter. Potom bude pozerať spolu s Gracie a Carlom American Idol, ak to budú ešte vysielať. A zrejme budú. Mám poistku, vzdychol si raz večer Tom Goodhack. Veľmi schudol a šaty na ňom vyseli. Oči mal zakalené dostal psoriázu a neprestajne sa škriabal na rukách, bielú pokošku mal posiatu dlhými červenými stopami. Zabil by som sa, keby som vedel zariadiť, aby to vyzeralo ako nehoda. Také reči nechcem počúvať, zastavil ho Streeter. Neboj sa, bude lepšie. V júni otrčil kopytá Michael Jackson. V auguste ho nasledoval Carl Goodhack. Zadusil sa kúskom jablka. Opatrovateľ by ho možno zachránil Heimlichovým manévrom, ale opatrovateľa pred 16 mesiacmi pre nedostatok prostriedkov prepustili. Grace si počula, ako Karl chrčí, ale pomyslela si, že len blbne ako obyčajne. Dobrá správa znela, že Karl mal tiež životnú poistku. Len maličku, ale na pochovanie stačila. Po pohrebe Tom Gúdák celý čas vzlikal a opieral sa o starého kamaráta, Dostal Streeter záchvať štedrosti. Našiel adresu štúdia Kiefera Sutherlanda a poslal mu veľkú knihu Americkej automobilovej asociácie. Zrejme hneď poletí do smetí, tým si bol istý, tak ako ostatné, čo mu za tie roky poslali fanúšikovia. Ale človek nikdy nevie. Občas sa stane aj zázrak. Začiatkom septembra roku 2009 v jeden horúci letný večer sa streeter z Janet vybrali na cestu, ktorá sa vynie popri zadnom konci letiska v Derry. Na štrkovej krajnici pri plote zvlnitého plechu tentoraz nik nič neponúkal. Tak tam streeter zaparkoval pekný modrý pathfinder a jednou rukou objal manželku, ktorú ľúbil ešte hlbšie a tuhšie ako kedykoľvek predtým. Slnko zapadalo, vyzeralo ako červená guľa. Obratil sa k Janet a všimol si, že plače. Chytil ju za bradu, pozrel jej do tváre a vážne jej slzy zboskával z líc. Na to sa usmiala. Čo je, Zlatko? Len som myslela na Gudhagovcov. Ešte nikdy som nepoznala rodinu, ktorá by mala takú smolu. Čo by smolu? Trpko sa zasmiala. Totálne čiernu smolu. Ani ja, priznal, ale také veci sa stávajú. Vedela si, že jedna z tých žien, čo zabili pri útokoch v Mumbai, bola tehotná? Jej dvojročné dieťa prežilo, ale takmer ho dobili na smrť. A priložila mu prsty na pery. Pst, už dosť. Život nie je fér, to vieme obaja. Ale je fér, úprimne ju presviečal Streeter. Vo svetle zapadajúceho slnka vyzerala jeho zrumenená tvár veľmi zdravo. Len sa pozri na mňa, boli chvíle, keď si si nemyslela, že sa dožijem roku 2009. Však. Isté, ale... A manželstvo nám nielen vydržalo, ale je zdravé ako repa. Alebo sa mýlim? Pokrútila hlavou. Nemýlil sa. Tebe začali uverejňovať články v Derry News. May sa darí v Boston Globe. A náš kockáčský syn je v 25 rokoch mediálnym magnátom. Znovu sa usmiala. Streetera to potešilo. Nerád ju videl smutnú. Takže život je fér. Všetkých nás pekne 9 mesiacov potriasajú v poháriku ako kocky a potom hodia na stôl. Niekomu padnú sedmičky. Niekomu, žiaľ Bohu, len jednotky. Svet je jednoducho taký. Objala ho oboma rukami. Milujem ťa, srdiečko. Vždy vidíš všetko z tej lepšej stránky. Streeter skromne pokrčil plecami. Zákon priemeru praje optimistom. To ti povie každý bankár. Vždy a vo všetkom napokon zavládne rovnováha. Nad letiskom vyšla Venuša, zajagala sa na pozadí čoraz tmavšej modrej. Želaj si niečo, zavelil Streeter. Janet so smiechom pokrutila hlavou. Čo by som si želala? Všetko, čo chcem, už mám. Veď aj ja, prikývol Streeter a potom s pohľadom pevne upretým na Venušu, si zaželal ešte viac.